Takže čauko, zdravím vás, Tom Hám, já vás dneska vítám v Call of Duty klasickom, asi pravděpodobně Team Deathmatchi a nevím, co to mám s mojimi chlármi. Tak, a pojďme na to kam, a nevím, co si tam mám zapnout, dám si tam will. Mám toto za ten čas rozběhnuté, takže uvidíme, jak budeme hrát. A nemáme Team Deathmatchi, máme Capture the Flag, alright, budeme sbírat bodíky, takže to je... A tu už máme vlastně, sorry, já jsem trošku pomínatnutý trošku z toho všetkého, kamo, kick! Let's go. Nice bro. Tomu si tam dal. Shit. What the fuck? Já jsem se vlastně sám sebe bál, bo s tím vlastně, že se to dá zabít. A tak to mezi námi dobré, bol by nejlepší, když jsme se dostali aspoň. Sorry, já se ospravedlňujem, možno mám bar blízko mikrofon, možno to je bar skričím do toho, nevadí, pojďme na to, za ten čas hrajem hrozně, je to dneska vlastně moje prvá hra, ináč, takže povedzte mi, jako jste se mali, samozřejmě nezabudnite, shit, oh my god, dobré, preberám to, to jsem teda trošku posral, okej. Oh fucking, hned skoro ho to stihl zabít, ale pěkně tam dal headshot. Zatiaľ jsem hrozný, samozřejmě, já vím, s takovou zbraňou nedokážu možno spravit až nějaké perfektné skóre, ale... fucking, pokud se rozohrám, ale chtělo by to trošku určitě lepší hrát zatiaľ. What the fuck, ale som zabil, zabili sme sa navzájom, kamo, nezabudni, že máš vlastne k dispozícii kvečko, či môžeš... Okej, come on. Alright. Okej, poď, a máme, pokračujeme ďalej. Každopádne daj bach. Nice, máš ho. Shit, máš ho. Nice. Okej. Poď, ne. A pekne, teraz ma zabil, až na to, že vlastne som ho tam tak poriadne nevidel, ale som ho mohol mať, no nevadí. Fuck, sorry, kamo. Dobre chlapci, poďte. Poď. Mažo, spravi strany. Shit. Dobre. Poď, kámo, zatiaľ je to veľmi dobré, super, ja sa to celkom páči, ako sme to rozbehli. Až na toho, že ak ťa tam pekne zabil. Ja neviem, čo tam vystrájaš. Shit, dobre, poďme to prebrať pomaličky. Ne. Okej, kámo, je to naše. Poď, 8-7, to máš hrozne skoré. Na to čas si to už mohol pekne zahrať, si to mohol. Dobre. Bacha, čo to je? Tam sa tento prebehol. Alright, kamo, 9-8. Mne sa nepáči to skore, ako som začal určite. Poď. Prehrávame úplne, táto hra je celá zdeptaná, kamo. Poď. Poďme po tej pravej strane. Aj keď tam zbytočne ideš, lebo mal by si sa... Fuck, ja mám takýchto mám najradšie, ktorí to tam vlastne stojí a kempujú. Shit. Dneska robím hrozne skoré, určite... Som si toho vedomý, že to skoré není bohu ako najlepšie. Krásne. Shit! Nenávidím túto zbraň, vlastne tento granát, ktorý vlastne on ho tam na mňa hodí za ten čas, je 64, poďte chlapci, poďte, nedajte to proste. Shit. Teraz som to tak na hovno spravil úplne. Oh nice, naša hra je úplne prehraná, kamo. Zvolal som to, samozrejme. Skôr mám 11 na 11, to nie, to sa mi vôbec nepáči, ako som to zahral.
úplne od veci, chcelo by to trošku lepšie zahrať. Right. Dobre, teraz je výmena, takže poďme to otočiť, nezabudni. Ne, shit. Som svojich omračil. Dobre, poď, kamo. Zatiaľ som... sorry. Bacha. Nice. Pekne. Máme kvečku. Tko k dispozícii. Ach, kamo, tam ich ale bolo teraz. Mám v tom výhodu, že vlastne nabehli mu tam tieto... Poď. Fuck off. Dobre, dám si tam trošku kalacha, skúsime to trošku opraviť to skore. Bacha, dávaj. Nice. Máš ho, preberáš to. Poď. Čo si to spravil? Prečo si to takto spravil? Ježiš, ja som mal použiť kvečko do prčic, no tak čo to tam, neodohrám to trošku lepšie, kamo. Nemôžeš tak hrať, jak keby si hral posledný výdrak, ty vole. Nice, krásne som ich teraz tam zabil, až na to, že som to nevyužil v môj prospech a aj keď som mal vlastne chytené... Poď. Daj teraz na to. Shit. Nice, máš ho, pekne. Ja im dám teraz kamo, ja im natrhnem tie zadky. Počkaj, ja sa teraz rozohrám. Je to síce moja prvá hra. Ešte možno keď som to lepšie ešte, ja si myslím, že... Poď. Prebijam. Shit, toho som už nestihol dať, kamo. Ale ma už rozčulili. Určite nepoužívaš kvečko a to je prúser, kamo. Teraz som ho použil. Teraz si úplne náhovno to kvečko. Poď. Nice. Beháš tam ako vol, kamo. Chceš ho zabiť a pritom ťa zabijú. Oni... Utekaj sa maďal, dal som tam síce tuto. Poď, skúsim to z tejto strany. Tieto zatielky, daj bacha teraz. Dobre. Preberám. No. Z tejto druhej strany ma tam pekne chytil. To nerobíš dobre toto, čo robíš. Poď, tam zbytočne kempíš teraz ako vol. Shit. Poď, kamo. Dobre, tu je to zatiaľ náš, poďme to prebrať, kamo. Oh, ježiš, shut up. 23-20, snažím sa ako sa to dá, kamo. 167-128. Tam je náš. Alright, máme to. Poďme, kamo. Fuck off, brokovnica. Zasratá brokoláma mi teraz natrel na tú držku, ježiš. Behám tam ako teraz feťák nejaký, kamo. Som z toho nervózny, lebo... Shit. Poď, kamo, preberaj to.
OK, máš to. Hlavne nezabudnite tú zadnú stranu, kamo, držte to tam. Fuck off. Prebijam. Poď. Aj, šrap s tými granátami. To nie je možné, do piča je tu na to. Som rozohral úplne ako debil zase. Fuck off. Oni chodia z tejto strany, tamto obiehávajú. Poď. Ah. Tak je to koniec proste. My sme to úplne zdeptali, sme to úplne prehrali. Škoda, určite to bolo pekné, ja som si určite zahral, aj keď to bola moja prvá síce hra. Možno nebudem v prvej trojke, ale určite nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber, ja som sa snažil za tieto video zdieľať, ak sa vám páčilo, dajte tam nejaký perfektný koment, no bohužiaľ nie som tam. OK, takže na dnes tu bude si tak všetko a určite sa vidíme aj v iných častiach. Takže čauko.